Známe nejakého. Ďakujeme. Ešte sa môžete trošku nahnúť viac. Nás dvaja modkami. Ešte, trošku. Máme tu dačo rozrobené teraz momentálne. Perák, ukáž svoje sociálne cítenie. Ja? Nemám. Nemáš sociálne cítenie. Ja som bezcitný. Ja som bezcitná hyena. V tomto smere. Touto stránou. Vieš, ak tu teraz zostýva. Vieš, neohľadaj, som bezcitný. Počkaj, už to zajtra vidím, no prídem ráno do roboty, Facebook a tam ja. Dobre, povolali, nemám čo jesť. Prečo nemám jesť? Každý deň mám jesť. Už koľkýkrát už dneska, už nechoďte tu, ja už 100-krát vám hovorím, stále tu. Choďte tam preč. Oni vám nedajú nič, ne, to zbytočné. To je nešťastná. Nemáš si predstavu? Píšne rasistické, ja neviem čo. Usmievaj sa. Ja? Áno. Sa stále usmievam. Aj slečna sa môže usmievať. Slečna. Ja, Ne? Ja už počuli. To je pravda, ty ma nemusia... Pozeral som vaše... Tam preč. Oni vám nedajú nič, ne, to zbytočné. Vyberáš všetky, nejde z ja som